Čaute, zdravím vás z Chorvátska, kde testujem novú KTM 790 Adventure Airco. Sme v okolí Zadaru a takéto parádne počasíčko nám vyšlo, takže máme príjemné pojazdenie do obedu, samý offroad, samé parádne chorvátske šotolinové cesty. Teraz práve si na niečo fotíme, aby bol obsah a natáča sa aj nejaké video. Motorka, ktorú som už mal možnosť kratučko si vyskúšať tohto roku, lebo som bol na ňu nedočkavý, je úplne že parádna. Musím, keď to vám v krátke povedať, tak konečne sme sa dočkali, konečne KTM priniesla to pravé športové a offroadové adventure. Lepšie ako 1090, rozhodne. Lepšia ergonomia, nižšia hmotnosť a perfektná ovládateľnosť. Fakt perfektná ovládateľnosť a stále je to ten dvojválec a stále je to tá veľká motorka. Výška sedla mi absolútne vyhovuje. A je to úplne, že mega jazda. Podobný terén som jazdil aj tie väčšie KTM-ky pre dvoma roky, takže to môžem porovnať. Tu reportáž si kľudne pozrite, že to bolo fakt akože mega. No, a my ideme jazdiť ďalej. Čauko zatiaľ. Čaute, motorajdiaci. Chcem vám povedať dnešnému videu prvé dojmy z testovania 790 Adventure Air. Máme teraz obed. Celé do obede sme jazdili tu, v Chorvátsku. My máme parádne počasie offroad, vlastne na týchto nových motorkách, ako dobre viete, ja už som si ju vyskúšal aj na Slovensku, aj keď veľmi krátkou jazdou a musím povedať, že tie moje prvé dojmy z tej prvej slovenskej krátkej jazdy sa tu na úplne definitívne potvrdili. 790 Airco je proste famózne vydarená mašina. V Chorvátsku sme mali dneska dobré počasie, aj keď tu pršalo pred pár dňami. Čiže sem tam sa našlo aj nejaké blato, nejaké tie mláky, ale väčšinou parádne kamenisté, tvrdé cesty, šotoliny, voľné kamene, prach, trochu piesku, dokonca aj nejaké tie trávnaté úseky, takže úplne všetko, čo vás len napadne. No a tuto máme tie stroje. Viac už som o týchto motorkách povedal aj v samostatnom videu, keď som ju predstavoval na Slovensku a samozrejme potom, keď som s ňou aj jazdil, ale teraz vám dám tie prvé dojmy. Po týchto 130 km v teréne, ktoré sme dneska do obedu absolvovali, v podstate, neviem šetriť slovami chvály na tú motorku, je presne taká, ako som si predstavoval ja adventúru strednej kategórie od KTM-ky. Perfektne ľahká, konečne od výroby priamo hotová, dobrá ergonomia, perfektne sa na tej motorke stojí v stupačkách. Podvozok parádny, viete, že som spomínal, že som sa obával, ako bude fungovať ten sklopený zadný tlmič, absolútne bez problémov. Jazdili sme neustále, poviem, okolo stovky a rýchlejšie, nebol s podvozkom absolútne žiadny problém. Predok na R-ku je vlastne VP-čko ako ZX-čka, takže žiaden problém s nejakou jazdou na dorazy. Tá nádrž, ktorej sa všetci obávajú, mali sme plné nádrže, tá motorka je neuveriteľne dobre ovládateľná vďaka tomu, že ten benzín je tuto dole. A veľmi dobrá tá ergonomia a ten postoj v tých stupačkách. Proste tá motorka krásne funguje na tieto terény, ktoré tu boli, na rally terény, šotoliny, rýchle jazdy a nekonečné drifty. Mali sme zvolený rally mod a v tom rally mode úplne inak funguje trakčná kontrola a dá sa aj za jazdy prepínať medzi rôznymi režimami. Ja väčšinou trakčnú kontrolu vypínam. Dneska som skúšal rôzne tie nastavenia. Veľmi dobre sa mi jazdilo na nastavení 5, ale potom som si to znížil už na tú trojku. Tá jednotka je už v podstate skoro vypnuté. Potom na pláži, kde sme mali fotopoint, som dokonca jazdil také kamenisté, ani neviem, jak to nazvať, proste už 5 metrov od mora, kamene okúsané tým morom. Normálne trialové, šutrové sekcie, tá motorka má perfektnú ovládateľnosť, nulovej rýchlosti, rovno rozbeh do stupačiek a pekne po tých kameňoch skákať. Motoricky to má hlavne dobrý záťah, oproti ten motor má síce nižší výkon ako Duke, ale ten záťah je prerobený, no a veľmi dobre to funguje na rôznych kvaltoch, v tom teréne kopukrát stačí vyslovene plynom potiahnuť a dá sa odľahčiť ten predok alebo aj dvihnúť to na zadné, takže úplná paráda. Prvé dojmy, samozrejme som nadšený. Teraz po obede máme pred sebou ešte cestu a budeme jazdiť na týchto 790-kách štandardných, ktoré majú nižšie zdvihy, cestné obutie a jednoduchší podvozok. Takže ideme na to.
Čaute, za nami parádny deň tu na, v Chorvátsku. Do obedu teda offroad, po obede sme presedlali na štandardné verzie 790 adventúry. V podstate tá motorka je jednoduchšia, je znížená, je nižšia, má to 200-kové zdvihy, má to jednoduchší podvozok, ktorý není plne nastaviteľný a vďaka tomu aj nižšiu polohu sedla, čo môže byť výhodou. No a samozrejme je aj o tisícku ľahšia ako R-ko. Zvyšok tej motorky, čo sa týka motoru, a takto je identický aj s R-kom. Jazdili sme teda na tomto po ceste, v sérii to má obuté cestné pneumatiky, ale zostáva ten rozmer 21-18, čo je akože super. Čo povedať k tomu cestnému jazdeniu, tak narýchlo, prvé dojmy, tá motorka je ľahká, ovláda sa veľmi dobre, tá plná nádrž tomu absolútne nevadí, to všetko platí. 21 mne absolútne neprekáža, som veľmi rád, že tam KTM-ka ju nechala. Neuberá to nejako na tej agilite, veľmi slušná športová jazda, mne sa páčila už jazda aj na Duke, takže viete si to predstaviť, ten výkon je síce znížený na tých 95 koní, ale ten krúťak tam je, jazdí sa, kvaltuje sa, quickshifter funguje perfektne, na tých dvojvalcov úplne bez jedinej výčitky, veľmi, veľmi dobrá, veľmi príjemná jazda. Motorka pre táto je teda vhodná pre tých, ktorí nad tým terénom až tak neuvažujú, alebo by nevyužili tie schopnosti tej motorky, toho R-ka. Pre nich to je super voľba, ušetria tisícku, získajú nižšiu motorku, a pritom aj táto motorka má tie offroadové schopnosti také, že dovolím si povedať, že mnoho konkurentov je na tom úplne že rovnako, takže nie je to nejaký čajový odvar, je to motorka pre jazdcov, ktorí proste nechcú R-ko a nechcú až tak chodiť do toho terénu. Toľko teda rýchla taká správa odo mňa. Samozrejme, keď sa vrátim na Slovensko, tak spracujem celé video a celý test. Aj R-ka, aj normálnej, máme kopu videí som natočil ja, kopu videí, čo nás natočili, takže myslím si, že bude sa na čo pozerať a vy si prečítate, alebo pozriete teda plnohodnotnú reportáž. Toto video je len teda rýchla správa a pevne verím, že ešte dneska sa mi ho podarí vám ho priamo zo Zadaru poslať. Tak vás pozdravujem a vidíme sa na Motorajde a vidíme sa pri ďalších videách na našom kanáli. Čaute.